Pred 3 miliardami rokov sa objavili na našej Zemi prvé rastliny, mikroriasy. Až dodnes zachovali svoj obsah vitálnych látok, preto sú výnimočné pre ľudstvo. Počas miliárd rokov tieto malé riasy prežili suchotu a dobu ľadovú. Toto môžu ďakovať ochrannej blane, ktorú produkujú sami a ktorá patrí medzi najúčinnejšie látky aj v dnešnej dobe. Antioxidant astaxantín. Antioxidanty sú také prírodné vitálne látky, ktoré pôsobivo neutralizujú voľné radikály v organizme. Tieto sa produkujú pomocou nikotínu, alkoholu, stresu, tabletkám, rôznym okolnostným vplyvom a na základe zlého stravovania a spôsobujú nádory, arteriosklerózu, reumu, pečeňové problémy, artrózu a iné vážne choroby. Zo zelenej riasy Haematococcus pluvialis získaný astaxantín je v dnešnej dobe svetovo najsilnejší antioxidant. Astaxantín je celkovo jedinečný. Od beta-karoténu je 50 krát silnejší. Od vitamínu E je 550 krát silnejší. Astaxantín je dar prírody. Dnes už vieme, že vitálne látky, antioxidanty zaisťujú ochranu proti vážnym chorobám. Pôsobivosť astaxantínu prekoná všetky iné známe antioxidanty. Na základe vitálnych látok firmy Wellstar International sa podarilo ako prvej firme vyvinúť jeden pôsobivý produkt. Green Gold Immune. Svoju silu produkuje v 3 fázach. Naraz zabezpečuje čistenie buniek, zásobovanie buniek a ochranu, tak optimálne zabezpečuje uchovanie zdravia. Prvá fáza – čistenie. Riasa chlorela je detoxikačnou expertkou, ktorá telové bunky sama zbavuje najtoxickejších úsadenín a ťažkých kovov, aby zabránila predčasnému starnutiu a smrťu buniek. Druhá fáza – zásobovanie buniek. Riasy spirulína a litotamnium telové bunky vyživujú rekordným množstvom presahujúcim 4000 vitálnych látok a najvyššou biodisponibilitou. Tieto dary prírody obsahujú všetky dôležité vitamíny, enzymy, minerálne látky a bielkoviny, ktoré potrebuje náš organizmus k zdravému fungovaniu. Tretia fáza – ochrana. Prírodný astaxantín z mikroriasy Haematococcus pluvialis, považovaný za najúčinnejší známy antioxidant, zabezpečuje mimoriadne účinnú ochranu buniek. Účinne neutralizuje voľné radikály a zabezpečuje najsilnejšiu ochranu pre náš organizmus. Súhra 3 fáz Immune je naozaj jedinečná. Účinné látky v týchto 3 fázach rekordne pôsobia. Immune je produkt budúcnosti pre vitálny život. Konzumovanie odporúčam každému bez výnimky. Green Gold Immune, neporovnateľná súhra 3 fáz, zabezpečuje celkovú vitalitu. Čistí, živí a optimálne chráni bunky. Na rekordnom stupni, prírodnými vitálnymi látkami. Takto môžete ostať vitálni aj v staršom veku a zdraví. Green Gold Immune je už dostupný výhradne v distribúcii firmy Wellstar International.